Ako si Wendy a Alica Aniel na jeden deň vymenili vek. Bolo ráno a robil som to, čo vždy. Pozeral som animácie na projektore. Ahoj Wendy, ozvala sa Alica Aniel. Ani som si ťa nevšimol, povedal som jej. Čo keby sme si na jeden deň vymenili vek? Povedal som Alici Aniel. A prečo by si to chcel? Spýtala sa sama. Lebo by som chcel vedieť, aké je to byť aspoň na ten deň byť dospelým. Zatiaľ čo ty by si mala bezstarostné detstvo. Dobre, súhlasím, povedala Alica Aniel. Pozeral som sa na popcorn, ktorý som jedol. Odrazu mi prišlo, že celá miestnosť je akási menšia. Dokonca aj ten môj popcorn v rukách. Celá miestnosť bola každou sekundou menšia a menšia. A vtedy mi to doplo. Tá moja stávka s Alicou Aniel. Pozeral som sa na ňu a mala 5 rokov. Si v pohode? Spýtal som sa jej. Môj hlas bol taký hlboký. Povedal som. Zvykneš si. Povedala mi Alica Aniel. Aj si budem musieť zvyknúť. Povedala si pre seba Alica Aniel. Koľko rokov teraz môžem mať? Povedal som sám pre seba. Pozeral som sa do zrkadla a uvidel som, že môžem mať tak 20 rokov. Alica Aniel vyšla ku mne a bola mi pol ramena. Vlastne sme si vymenili vek. Alica Aniel bola v mojom veku, zatiaľ čo ja v jej. Musím si zvyknúť na to, že som dospelý. Povedal som. Odrazu do izby vošiel Henry. Wendy, si to ty? Potom uvidel Alicu Aniel a nevedel, čo povedať. Nechám vás, povedal Henry. Odrazu vošiel do izby Morris. Pozeral som sa na neho a skoro ma nespoznal. Dal by som si sloninovú polievku, povedal som. Dobre. Išiel ku konzervám so sloninovou polievkou a otvoril a zjedol. A čo ja? Spýtala sa Alica Aniel. Neviem. Odpovedal Boris. Asi budem musieť byť opatrovateľ, povedal Boris. Začal sa starať o Alicu Aniel. A šlo mu to. Zatiaľ, čo ja som si zvykal na to, že som dospelý. Boris vyzerám ako za mladá, ale buď úprimný. Spýtal som sa môjho najlepšieho priateľa. Celkom áno, odpovedal mi. Chcem si užiť jednu vec, ktorá patrí k dospelosti. Povedal som. A čo je to? Spýtal sa ma Boris.
Metafory, odpovedal som mu. A tak som si užíval všetky metafory. A konečne som vedel, aké je to byť dospelý. Ale bol už večer a odrazu som začal mladnúť. Bol som opäť v kine a Alisa aniel tiež. Mladol som opäť do môjho veku a Alisa aniel mala svoj. Užil si ten deň? Spýtala sa ma. Áno, odpovedal som jej.